Кальці уж скоро приквітли, яблука квітню, а ті ж і грушки. Наša ekipa včera naštivela do jednih ovocárov hruškárov, ktorí svoj ovocník opirskali už 5. raz. Днешка сум рано пияте вивершил, ну то от хороти от минулі. І що є, і джубрибав сум руцал, teraz сум і станяк того року, у стварі в єшені сум руцал ту до... Zaorali ste ho? За таніром сум, гей, добре. То поробене і... A ľahko nájsť hnoj chlívsky? Я у стварі овчі знайшов того року, там от колеги, та, гей. Z Kerstura? Hej. A nie tak veľa, bo to teraz za paprigu ľudí veľa chasnujú, takže očkeľo tá nikde dosť. Toto sme porobili, teraz richtáme za navodňovanie, bo meniam tam centrálnu civu i toto a je to teraz jutre po jutreše, keď tu tí dyži nebudú obecané, tá vecka puštíme vodu do kusta i hranu pre ich toho systéma. Za rozliku od prešlého roku a okrem 2015, keď ščercatí buby boli práva nápasť, te jariše toti škodljivci nje namnoželi i za teraz pravia minimalni škodi na kvitkoh. Ovo careše nas davaju, že tak je v stanje i že to rok bude uspišný.